Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte, aby som vás privítal v týchto krásnych priestoroch Slovenskej filharmónie a pozdravil vás pri príležitosti jedného pokojného, krásneho adventu, ktorý je časom prípravy. Všetci vieme, čo advent znamená. Je to obdobie, ktoré je taká štartovacia dráha pred Vianocami. Aj my toto obdobie v Slovenskej filharmónii využívame na náladu, na naladenie vás, našich divákov, aby ste prišli do tých sviatkov naozaj sviatočne naladení, v dobrej pohode a hlavne v pokoji, čo si môžeme asi dneska viacej želať, že? Tak sme pre vás pripravili krásne vianočné koncerty. Tie odznejú 18., 19., 20. a 21. decembra tu vo Veľkej sále Slovenskej filharmónie. Dirigovať bude Rastislav Štúr, hra náš orchester Slovenská filharmónia a máme aj hostí, ktorými sú Bratislavský chlapčenský zbor pod vedením pani Magdy Rovňákovej a pána Gabriela Rovňáka a solistkou koncertu je sopraníska Janka Juríčková. To sú koncerty, ktoré budete mať do Vianoc. Po Vianociach nás čaká veselá nádielka, je Silvester. Každý sa má tešiť a myslím si, že aj my sa budeme a dúfam, že bude aj načo, pretože Slovenská filharmonia pripravila také silvestrovské novoročné show. Od dne 30. a 31. decembra a 2. januára. Solistami tohto koncertu sú sopranistka Martina Masaríková a tenorista Martin Dimeši. Dirigentom je Robert Dindra a Slovenská Filharmonia pre vás pripravila taký exkluzívny výber muzikálových a operetných melódií, ktoré si verím, že užijete spolu s nami a dúfame, teda, že si tu aj s nami pripijete na toho Silvestra na krásny Nový rok. A v novom roku, čo nás čaká, to sú opäť nádherné koncerty v našich sálach, symfonické, komorné, zborové. Veľmi sa budeme na vás tešiť, keď prídete a podporíte svojou účasťou Slovenskú filharmóniu, pretože vy ste pre nás tí, ktorí sú pre nás najdôležitejší. Čo vám zaželať? Želáme krásne a pokojné sviatky. Veľa šťastia, zdravia, lásky, dobrej pohody. Vianoce sú obdobím, kedy obdarovávame svojich blízkych. My sme pre vás pripravili špeciálny program, volá sa Vianočná pošta, ktorý môžete obdarovať ľudí, ktorí to v tomto období zvlášť potrebujú. Je to projekt, ktorý je urobený v spolupráci s občianským združením Dúha a centrom Repuls. A vy, keď zakúpite Vianočnú poštu v našej pokladni, tak môžete obdarovať maminky s deťmi, ktoré sú v týchto detských domovoch aby mohli prísť na naše rodinné koncerty. A druhý krásny projekt je sú to poukazy, ktoré môžete venovať zase svojim blízkym, ale aj možno sami sebe, niekomu vo vašej rodine, kedy pod stromčekom, keď si zakúpite uh, taký darčekový poukaz slovenskej filharmonie, tak prídete potom späť do pokladne a vymeníte ho z akékoľvek lístky na koncert, ktorý bude podľa vašej chuti alebo podľa chuti vašich blízkych. Dámy a páni, želáme vám krásne požehnané, pokojné a láskyplné Vianočné sviatky. Veríme, že ich strávite v kruhu vašich najbližších, ale veríme, že sa čoskoro zase uvidíme aj v Slovenskej filharmónii na našich podujatiach, nielen na Vianoce, ale aj v priebehu celého budúceho roka. Želáme vám všetko dobré.